Čauko ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Bude nové, samozrejme. Dajte like a odber. A idem vám dneska ukázať cestu na dom na strome. Možno. To ešte síce nemusím vám ju ukázať, ale ukážem vám ju. No tú cestu nie, ale ten dom na strome vám ukážem. Niektorí ho možno budete poznať a niektorí nie. OK, môžeme ísť na to. Takže... Tuto, vidíte Dendropark? Dendropark. To je ten strom, lezecký strom tu je. Ten lezecký strom. Takto idete. Tajnú cestičku vám ukazovať nebudem. Ja vám budem ukazovať len ten dom na strome. Ukazujem vám len túto jednu cestičku, po ktorej musíte chodiť stále rovno. Medzi tým, keď ste boli už niekedy na dome na strome, alebo ste ostávali, alebo ste tam išli, tak dajte like. Urobíme menší strih. No dobre, máme tu ten strih už prebehol momentálne, ale dáme ďalší. Tu je čerešňa. Strom, akože čerešňa. Môžeme sa vrhnúť na ten ďalší strih? Ak áno, tak dajte like, a ak nie, tak dajte odber. Ja ten strih momentálne idem urobiť. 3, 2, 1. No dobre, ideme cestičkou hore. Tam by niekde mal byť. Ja si to síce už moc nepamätám, ale toto robili, že vraj nejaké daždivé kvapky. Tu je cestička, tu je hore cestička. Toto video trvá 2 minúty a 15 sekúnd, takže bude trvať viac. Budem musieť aspoň 10 minút. Ja chcem mať čo najviac 10 minútové videá, aby som bol dobrý youtuber. Potrebujem odberateľov na zlatý youtuberdom, pokiaľ ešte bude, dovtedy, dokým budem mať toľko odberateľov. No tak prosím vás, dajte ten like a odber, veľmi mi to pomôže. Ja tu idem moc do kopca, tak zatiaľ čo tam budem, tak hoďte tam ten like a odber. OK? Ináč byť youtuber som sa inšpiroval od ostatných youtuberov, ako napríklad Syria Kari, Moon, Pocket, Zvitek a tak, Matem a tak i ďalší. Pokiaľ chcú, tak môžu na moje videá aj reagovať. Takže dúfam, že sa mi tie videá budú páčiť. Dohoďte like a odber. Tu sú 3 cestičky. Touto cestičkou hneď napravo idete do toho doma na strome. Som zadýchčaný, áno, máte pravdu. Som ale že moc zadýchčaný. Lebo som išiel do kopca. No. Ja tu nemám výbavu momentálne, vám idem iba ukázať ten dom na strome. Takže krásnym lesom sa tu prechádzam. A neviem, kde je ten dom na strome, akože. Bo tu niekde by mal byť, viem, že tuto si pamätám cez túto cestičku. Keď idem, tak by tu mal niekde byť. Čo, mám urobiť strih? Ja neviem, ja ho radšej nebudem robiť. Akože však... Viete, však na čom budem robiť strihy, keď môžete si pozrieť tú cestičku hneď od začiatku až do konca. Som, že tu nikto není. Neviem. Tu je ten dom na strome. Mám ísť na neho? Niekto tu bol. Odpílil to tu niekto. Tento konár. Tento konár tu tak odpílený nebol, akože. Akože keď si pamätám, tak dobre, tento strom by to mal byť. Ja sa na neho hore nechce chodiť. Je to tam krásne síce, ale... Môžeme ísť ďalšiu, vám niečo môžem ukázať, nejakú cestu. Lebo mi tu kamoš mi hovoril, že keď pôjdeme takto, tak tam by mal byť niekde ďalší. A akože tento je dosť pekný, krásny je.
Takže, ak sa vám páči, tak dajte like a odber. Ak nie, tak to prepošlite nejakému svojom kamošovi a povedzte mu, že nech mi dá odber alebo like a nech sa pozrie na všetky videá. Teplo je dneska. Dneska majú že vraj 24 stupňov. Ja dneska niekam cestujem, takže tak, na ráne si srandu, dneska nikam necestujem, ale možno budeme cestovať. Takže tu nás sú takto dve cesty. No že keď pôjdem touto cestou keď pôjdem, tak mi hovoril, že tam bude tiež nejaký ďalší. Tak my sa tam schválne pôjdeme pozrieť. Hej, svieti slnko, tak preto tú cestičku moc nevidíte. Ale aspoň som vám prezradil, kde je ten dom na strome. Ale prosím vás, niečo to tam, staval to tam jeden týpek, neviem, jak sa volá. Ničite to tam proste. Je to tam krásne, takže na čo to tam budete ničiť? Nie? Na čo to tam budete ničiť? Proste na čo? Neničte to proste. Neničte prírodu, príroda je proste chránená. Niekedy. Niektoré miesta sú chránené, niektoré nie. Ale akože momentálne neviem, kde som. Keď tak neviem čo. A toto video má 6 minút, už 4 minúty. Môžem ukončiť potom. Momentálne, akože ja som natočil najdlhšie video 5 minútové, ale tuto je normálne krásne. Toto ide niekde do lesa. Ale že vraj sa to dostanem niekde na asfalt. Neviem. Sa ja si vrátim naspäť, ale keď viete, čo tam je, tak mi napíšte do komentárov. Možno sa tam na budúce pôjdem pozrieť, či tam naozaj je ten dom na strome. Choďte to vypreskúmať, ja tam teraz nepôjdem. Chcem vám ešte dať čo ukázať. Ja som momentálne pešo, ako vidíte. No nevidíte, lebo však kamera je vpred. Ja sa bojím strašne ucholákov, takže musím prebehnúť. Bože, vraj keď prebehnem, tak by sa na mne nemal žiadny ucholák zachytiť. Ak je to pravda, tak tam dajte ten like, prosím. A mi to pomôže, ak dáte like a odber. No dobre, my pôjdeme teda tam dole. Tady to dole pôjdeme. Vám moc nechcem ukazovať ešpezetky aut, takže pôjdeme lesom. Že áno, ešpezetky aut vám by som vám ani nemal ukazovať. Jedine, kebyže sa spýtam, že chcú mať ešpezetku na videu auta. No. Ak neviete, tak môj kanál sa volá Acitko 009. Možno si ho premenujem na Acitko 007, ale zatiaľ je to v pohode. Skúste si tipnúť, aké je moje meno v reálnom živote. Do komentárov to tam dajte. A ak to viete, tak dajte odber. Ale fakt, dajte ho tam, ja vás vidím. No, robím si srandu, ale mohli by ste ho tam dať, ten odber. Hoďte ho tam. Neviem, či som moc zlučný, ale tu je ďalšia čerešňa. Wow. No, neviem, či to je vidno vo videu, ale je tam veľmi veľa čerešní. Les je krásny proste. Ja som tu momentálne sám, nikto tu so mnou není. Nie ani žiadny Pačko Pro, ani nič. Nikto. Ja som Pačkovi prodal odber, ale už som ho zrušil. Tomu nehovorte. Tam som videl nejakú špezetku auta, takže to vám nebudem ukazovať. Takže idem sa prechádzam. Nebudem kúzliť, lebo tamto video 5 minútové vôbec nebolo kúzlenie. To viem, no moji spolužiaci mi to hejtovali, to video. Takže radšej už nebudem robiť ani. Proste ja nebudem robiť takéto videá, proste. Budem video robiť o hrách. Vytvorím si nový kanál Acitko 007 hry. A tak ďalej, no. Akože krásne, proste krásna príroda. Toto video možno budem mať dať 20 minút, to ja neviem. Ale momentálne som omylom ukázal ešpezetku auta. Nevadí to, asi snáď. Neviem. Ale idem momentálne k nejakému baraku. Takže idem urobiť strih. A vy sa zatiaľ pohodlne usaďte a dajte odber. Takže z menšieho strihu to bolo asi takmer všetko. Idem tady to. Idem do takého parku menšieho. Keď chcete, tak sa ma pýtajte nejaké otázky, proste.
to je. To je naše dieťa. Tam sú boli nejaké čísla, neviem, ja vám to nebudem radšej ukazovať. Toto video má už 10 minút a 12 minút. Ja poviem to cez cestu, kde není prechod, takže nepýtajte sa ma, prečo nechodím cez prechody. Vôbec, nemusíte sa ma to pýtať, ináč plánujem si kúpiť mikrofón, ale neviem kedy. Že možno ja si ani nekúpim, možno dnes, ani zajtra, ani pozajtra. Uvidím, ale o tom ma budete lepšie počuť, ak budem mať ten mikrofón. Takže sa to oplatí si to kúpiť asi, neviem. Ale že vraj ja som nejaký za 100 niekoľko eur, tam bol taký dobrý 2 mikrofóny. No, neviem, či som dobrý youtuber, ja to vôbec proste neviem. Niekedy mi sa prípadám ako úplný akože zlý youtuber a niekedy ako dobrý. To teraz si prípadám ako zase zlý youtuber, neviem, lebo teraz tu natáčam momentálne. Video má 11 minút, super. Teším sa, krásna lipa, úplne. Najkrajšia lipa, aká mohla existovať. Fakt, úplne. Ironicky samozrejme to myslím. Čakajte. No momentálne sa mi niečo zaseklo v topánke, takže som musel trošku strihnúť video. Čakať. No, dobre. Je to lepšie. Zrejme idem takým parčíkom. Krásne stromy, no fakt úplne krásne. No dneska to bude dobrý deň, aj zajtra. Akože, dobré, no, dobré. Myslím, že vám budem mať s týmto videom, budem mať 9 videí asi. Ináč natáčam momentálne tú kameru so sebou, keď sa natáčam kamerou. A tá kamera je na mobile, takže natáčam cez mobil. Momentálne. No, momentálne to niečo popadalo. Aký týpek tam dačo robí. Ja sa idem pozrieť na jedno ihrisko, no. Dúfam, že sa nič nestalo. Poďme za chvíľku asi už domov. 13:33 je. No, super. Tieto tartanové ihrisko, čo som vám ukazoval v tom 5-minútovom videu. To je to ihrisko. To je ten nejaký dom, neviem. Koš. A tak ďalej. No, myslím, že dneska pre toto video by to mohlo byť všetko. Dajte tam like a odber. A čau.